bezpečnostnú akciu. Teraz mi kolega povedal, že kde som bol minulý týždeň. Kvôli čomu dneska riešite to, kde som bol minulý týždeň? Ja neviem, ja som šofér. Ja som sa opýtal. Na základe... Nemôžem sa vás opýtať? Nie, nemôžete. Na základe čoho riešite to, Vy kde som... nemusíte Ale odpovedať. musíte mi odpovedať na to, pôjdem za vašimi nadriadenými, odpovedajte mi na to, kto vás sem poslal, aby ste zistili, že kde som bol minulý týždeň. Nikto? Vaše meno? Nech sa páči. Ešte raz sa pýtam, kto vás sem poslal? Nikto. Nikto. Takže vy ste sa iba tak prišli opýtať. My máme bezpečnostnú akciu. Ja sa pýtam, vy ste sa iba teraz tak Skontroloval prišli, som vás tak na ste sa základe prišli. bezpečnostnej akcii. Na základe bezpečnostnej akcii Áno. ste sa ma opýtali, kde som bol minulý týždeň a kde moje auto bolo minulý týždeň. Ja som sa opýtal pre informácie, ktoré som Ktoré ste čo? potreboval získať. Ktoré ste potrebovali získať na základe čoho? Na základe čoho? Na základe niekoho podania, niekoho podnetu, na základe čoho ste potrebovali získať túto informáciu? Kde bolo toto auto minulý týždeň? Odpoviete mi? Nie, Nie? Mám to ísť riešiť za vašim nadriadeným? pôvodne. Z ktorého ste obvodu? Obvodné oddelenie Štítnik. Dovidenia. Čo si mu ukazoval? Čo?